Ahojte priatelia. Momentálne prežívame fašangové obdobie, ale ten život sa skrátka nezastavuje a stále nejakým spôsobom prúdi. Ja som mal včera možnosť hrať na jednom pohrebe. Na pohrebe teda nehrávam často, hral som už možno jedenkrát, ale človeku, ktorého som poznal, a párkrát s našou folklórnou skupinou Ozvenou, keď nám zomrel nejaký člen zo skupiny. No teraz som hral teda úplne v cudzej rodine a poviem vám, že sú to pre mňa strašne silné emócie a chodívame hrávať teda aj na takéto udalosti. Bohužiaľ, život je aj o tom smutnom, nie je to stále len slnko a dúha. Hudba pomáha vytvárať emócia, to už či už na svadbách, na oslavách, alebo teda aj na pohreboch, kedy dotvára celú tú atmosféru. Poďme si teda vypočuť pesničku, ktorú vám zahrám na heligonke a bude to Blíž k tebe, Bože môj.
toto bola pesnička Blíž k tebe, Bože môj. Musím povedať, že vždy, keď ju hrám a nebolo tomu inak ani teraz, tak som mal silné zimomriavky a je to naozaj pieseň, pri ktorej zlomcú s človekom silné emócie. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, napíšte kľudne do komentára svoj názor a možno na koho sa vám spomene, keď počujete túto skladbu. A tiež vás prosím, aby ste dali odber na tento môj YouTube kanál, pretože tak pomôžete kanálu rásť a neujde vám už žiadne moje video. Majte pekný deň.